do nového videa. Viete, že som si nakúpil jednu najlepšiu vec, možno aj dve tie veci. A to je Sugar Apple. Rovno dve, keby ma bolo dosť. To sú. Prosím, to pôjde. Nice. Nie je to very nice, keď mám 19 biliónov teraz. Kapibara! Preto musím narobiť tu rovno solidne veľa prachu. Teraz som minul bilión, musím si Tým panem. Enbrily minera. Ja chcem Enbrily. A tu je ďalšia. Čo ste vedeli? Mám tu bunker. Čo to je kakauka? Ešte to nebudem robiť. Typeček. Čo to je? Tak padám. Bež. Je to tu. Dám si robiť ďalšie. Idem si postriekať. Neviem čo. Ale iste to bude Moon Melon. Alebo Sugar Apple. Vyskoč tam! Čo to je za postav? Je to ono. Je normálne dement. Nedávaj prdel k škriatkovi. Prečo? To sú moje Moon Meloniky, ktoré sa húpi. Prečo som taký retard? Takže ty stok, ty si trhni. Ty máš tam samé blbosti. Tento pedy na prd. Kontrolujem pedy. Pau! Ty budeš mať už ďalšie narodeniny. Prečo mám tie zelené jablka také veľké? To musí byť taký veľký. Mačka na máku. Kočka. Taký melón. Prečo som mal niečo 25. Potom sa kúknem. Tak si predám veci. Typek má Moon Mango. 1 milión. Kúknite sa. Typek. Moon Mango. Prečo si ho dal čokoládu? To je zasran. On normálne si dal čokoládové. Teraz nechápete, aké som nahnevaný, že sa s týmto vychvaluje. Robím to pre svoje dobro. Je na svoj vlastný server. Nenormálne. Odpoj sa. Hej. Nebudete vedieť, keď ruším video? Prosím, pomôžte mi dať aspoň 1000 lajkov. Ukážem vám na koľkátke som. No, ešte nie. Lebo kedy budeme mať... Ne.
tak toto sa musím rozlúčiť. Čau.